Kto sa má vyznať v toľkých kváskoch? Rážný kvások, kvások pasta lievito madre, kvások lievito madre líkoli. Tak poďme sa na to pozrieť spolu. Rážny kvások má zemitú, jemne pikantnú príchuť z ražnej múky. Veľmi dobre sa s ním pracuje a už po niekoľkých týždňoch môžete s ním upiecť pekný chlieb. Tiež sa dá celkom dobre uskladiť v chladničke po dobu 5 až 7 dní. Podobne je to s líkolí so pšeničným kváskom, ktorý má príjemnú vôňu a je menej kyslý ako pasta lievito madre. Líkolí sa používa na dlhé kysnutie, a to najmä na pice, focacce a tiež chlieb. Pasta lievito madre sa používa na kysnuté koláče, ako je panettone, buchty a iné. Vyžaduje si však starostlivosť minimálne každé 2 až 3 dni. Ak tak neurobíte, ľahko sa môže stať, že cesto bude príliš kyslé.